Kebyže odpovedám jazykom môjho 17-ročného ja, poviem jednoznačne, že práve preto, že to je ťažšie. A poďme všetkým dokázať, že aj taký mladý človek to dokáže, lebo mladý človek samozrejme má to ego a mladý človek všetkým ukáže. Neviem, či úplne toto bol dôvod, ale myslím si, že určite to bolo aj také, že väčšina divadiel hrá ten prevzatý repertoár a je to zaujímavejšie priniesť niečo nové. Človek, keď je taký mladý, tak verí, že publikum si naučí chodiť na to, čo on chce priniesť a čo bude inovátorské, nové, čo bude jeho, čo tu ešte nikto nerobil. Potom skôr realita je, že človek časom začne hľadať určité kompromisy v tom, že čo on chce priniesť a zároveň to, čo je aj pre diváka priateľné a čo sa mu páči. Pretože príde určité obdobie, kedy už ľudia to prestanú brať tak, že no dobre, sú to nejakí mladí, ktorí si robia srandu a bavia sa, ale príde obdobie, kedy sa hrá pre reálneho diváka a vtedy si človek potrebuje odpovedať. Robím to pre seba alebo pre to publikum? A vtedy je jednoznačná odpoveď. Primárne to potrebuje baviť to publikum. Lebo ak to nebaví publikum, publikum nechodí. Ak nechodí publikum, my nemôžeme hrať. Je to vždy úplne iný pocit, to je dôležité povedať. Aj keď je pravda, že za roky sa z toho stane určitá rutina, tak nie je to nikdy rovnaké, pretože vždy je tam minimálne jeden človek a je to vždy veľmi nový pohľad na to. Ja mám takú zásadu, že hoci v našom prípade je to také, že keď niečo napíšem, tak to ja režírujem, tak pre mňa sa to stále dvaja ľudia. Je to autor, ktorý má svoju víziu a potom je to režisér, ktorý má svoju víziu. Čiže autor, ktorý píše, škrtá. Potom príde režisér, ktorý zahodí celého autora a škrtá podľa seba. Čiže ja ako autor si mnohokrát niečo vymyslím, ako režisér nadávam na toho autora, čo si to vymyslel a samozrejme naopak. Takže je to taká schizofrénia zároveň. Je to veľmi zaujímavé, keď to chytia do rúk reálni ľudia, a to je v tomto prípade ten schizofrenický režisér, ale zároveň tí herci. Človek má predstavu, ako tá postava má vyzerať, ale keď je naozaj dobrý herec, tak prinesie minimálne 3-4 alternatívy, ako tá postava môže vyzerať. A to je úžasné, keď zrazu v tej postave, ktorá je na papieri a je v hlave autora a on tam môže mať vymyslený príbeh, životopis, všetko možné o tej postave, tak zrazu ten herec má tiež svoju predstavu, ktorú si ten autor ani nemusel nikdy ani uvedomiť, že tam je. A zrazu je to úplne iný pohľad na tú postavu. Tá postava dostane život. To je neskutočne úžasný pocit, keď to človek robí, tak ho to baví, lebo je to vždy niečo nové. Nedá sa jednoznačne povedať, pre mnohých autorov je inšpirácia, samozrejme vlastný život a to, čo sa deje v jeho okolí. Všímať si mnohokrát detaily, ktoré si človek pri bežnom fungovaní nevšimne. Divadlo pre mňa osobne je akoby obraz reality, ale ako si ju my predstavujeme v našich hlavách. Čo pre mňa naozaj úplný relax je pustiť si vinylové plátne. A to je jedno, či to je pop, vážna hudba, nejaké humorné platne, rozprávky, hocičo. Ale tá plátňa, ten proces, keď zapnem ten gramofón, vytiahnem plátňu, položím ju do toho gramofónu, zoberiem to rameno s tou prenoskou, položím na tú plátňu, predtým ešte tú plátňu očistím a pustím si tú plátňu. To je úžasný pocit, to je tak neskutočný relax. A taký dennodenný relax, ktorý si doprajem pre mňa je, keď jem, to pre mňa znamená naozaj, že vtedy vypínam, vtedy na mňa s ničím nechoďte, vtedy ideálne si pustím nejaké úplne hlúpe video, ktoré nemá žiadnu intelektuálnu hodnotu, ale je to úplné vypnutie, to je môj relax.